Chceš si doprieť deň len pre seba? Tak sleduj moje tipy, čo všetko môžeš zažiť zo zľava dňa. Co špinavé ústa, ale je to fakt dobré. Mám to! Čauko pri ďalšom videu. Chceš mať celý deň len a len pre seba a venovať sa sám sebe? Na masáž alebo do wellnesska môžeš skočiť hoci kedy, ale ak chceš zažiť niečo netradičné, sleduj moje tipy na perfektný deň. Prekonávam samu seba a idem liesť na lezeckú stenu. Bojím sa celkom. Mne nič nevzniklo. A mám to! Dobre. Čaute. Cítiš tú sladosť v ústach? Normálne. Čo je? A je to celkom v pohode, ako pri mori. Strašne sa na to teším. Bude to ešte výborné, tak ako to vyzerá. Fakt dobré. Nenažraná nie je sladké a už druhú si dáva. Každý z nás občas potrebuje vypnúť a venovať sa len sám sebe. Všetky tipy z tohto videa nájdeš na zľava dňa. Sleduj nás aj na Facebooku a Instagrame, kde toho nájdeš ešte oveľa viac. A nezabudni nám hodiť odber, aby ti neuniklo už čoskoro ďalšie video. Dáš si babovečku? Áno, áno, prosím. Dobre. Sekundu. Dobre, ajde. No čo, bude babovečka? Delikátna bude. No, na prvý pokus nič moc, ale môžem to skúsiť ešte raz. Ty nevieš variť ani zo soli?